Mladý čert Lucifuk chodí po smete s tanečnicou Pepkou, medvedíkom Rumpom a koníkom ako ich principál. Rohy má schované pod čiapkou, chvost zastrčený v nohaviciach, na kopite starý škrpál a iba čerti v pekle vedia, že patrí k nim. Dlho predlho šli smutnou pustatinou, až sa ocitli v mŕtvej krajine. Drak sa nám usadil za humnami, svojim ohňom spaluje celý kraj. Na staré kolená nemám kam hlavu skloniť. Čo keby sme sa tomu drakovi pozreli troška na zúbky? S drakom nie sú žiadne žarty. V tom Lucifuk zacítil vo vzduchu to, čo majú čerti najradšej. Vôňu ohňa a síry. Keď všetci zaspali, odletel Lucifuk do pekla po pomoc. Tatko, daj mi dvoch čertov. Budem bojovať s drakom. Jaj, synku, starý som, chorý. Čerti ma už nechcú poslúchať. Lucifuk popýtal o radu starého učiteľa. Čerti ani pod kotle poriadne neprikladajú. Kde by ti ešte v boji s drakom pomáhali? Ale čo si ti predsa len poviem. Lucifuk, poďme radšej ďalej. Ani nápad, veď dosiaľ sme si vždy poradili. Lucifuk predstieral, že sa tiež bojí, ale nevydržal dlho. Bol rád, že si ho priatelia nevšimli. Nechcel, aby ho pri čarovaní videli a poznali, že je čert. Kdeže na čerta s ohňom? Lucifuk, kde si? Musíme Lucifukovi pomôcť. I keď sa báli, všetci s Betkou súhlasili. Lucifuk chcel, tak ako mu radil učiteľ, najskôr drakovi zahasiť oheň. Kúzlo sa mu podarilo. Teraz sa mal podľa rady učiteľa premeniť na muchu. Ale čarovanie ako si poplietol.
Konečne si Lucifúk spomenul ako na to. Novú maringotku už vyčarovať nestihnem. Poznali by, že som čert. Betka nemohla pochopiť, ako mohol malý Lucifúk premôcť tak veľkého draka. Čo tam po maringotke? Hlavne, že ty si živý a zdravý. A tak sa Lucifúk, o ktorom nikto nevedel, že je to syn samotného Lucifera, vydal s tanečnicou Betkou, medveďom Rumpom a koníkom na ďalšiu cestu bez maringotky. Čo ich na púti svetom ešte asi čaká?